Čaute, zdravím vás, ja som Rino a v dnešnom videu si rozbalíme smartfón Sony Xperia Z3. Z3 má 20,7 megapixelový fotoaparát, štvorjadrový Qualcomm Snapdragon procesor, pričom každé jadro má 2,5 GHz. Z3 je odolná voči vode a prachu. Čo sa vody týka, je to do 1 metra po dobu 30 minút. Po odňatí veka krabičky sa ako prvá na nás pozrie samotná Z3. No tu si zatiaľ odložíme nabok. Ďalej nájdete v krabičke ochrannú fóliu na displej. Teraz aspoň ja som ju dostal. Fólia je po nalepení matná a vyzerá to naozaj skvelo. Pre pripojenie k počítaču a nabíjanie je v balení aj USB kábel. Napájací adaptér spolu s USB káblom nám vytvorí nabíjačku k Z3. Priložené slúchadlá nemajú plochý kábel, čo je trošku škoda, ale dá sa to zvládnuť. Majú dobrý zvuk, no myslím si, že ten, čo chce mať naozaj kvalitný zvuk, bude používať aj tak svoje slúchadlá. Ten, kto má väčšie či menšie uši, má možnosť si vymeniť gumené nadstavce na slúchadlá. Ako posledné nájdeme v balení sériu užívateľských brožúrok a manuálov. Odomknúť Z3 môžete dvojitým poklepaním po displeji, no zamknúť sa už rovnakým gestom nedá, čo je trošku škoda. Kamera to nezachytáva, ale ten displej je naozaj krásne čistý, jemný a aj na priamom slnku dobre čitateľný. Notifikačnú lištu s oznámeniami stiahnete jedným prstom a dvoma prstami stiahnete lištu s nástrojmi, ktorých poradie si môžete usporiadať podľa seba. Menu s aplikáciami je prehľadné a ikonky sú pekne veľké. V dobe natáčania je verzia Androidu 4.4.4 KitKat, ale už čoskoro by mala výjsť aktualizácia na najnovší Android 5.0 Lollipop. Stereo reproduktory nachádzajúce sa na čele Z3 sú na správnom mieste. Myslím, že kvalita je na dobrej úrovni a hrajú dosť nahlas. Niekedy máte problém počuť vlastné slovo. V ľavom hornom rohu je notifikačná dioda, ktorá je dobre viditeľná. Možno tomu nebudete veriť, ale na prednej strane je displej. Na ľavom boku je krytka, pod ktorou je micro USB konektor na nabíjanie a pripojenie k počítaču. Ďalej sú tu magnetické piny, ktoré slúžia na pripojenie do dokovacej stanice. Pre tých, čo si chcú zavesiť svoju Z3 na nejaké pútko, je tu tá možnosť. Na pravej strane nájdeme, ako je už od Sony známe spúšť fotoaparátu. Spúšť je dvojpolohová, na môj vkus možno dosť jemná, ale to chce len zvyk. Keď je Z3 zamknutá a stlačíme spúšť, tak sa naozaj rýchlo spustí foťák a môžeme hneď fotiť. Hneď vedľa spúšťa je tlačidlo na ovládanie hlasitosti. Ďalej na tejto strane nájdeme kovové tlačidlo v peknej strebornej farbe. Slúži na vypínanie, zapínanie Z3, poprípade jej displeja. A ako posledná vec na tejto strane je ďalšia krytka, pod ktorou sa ukrývajú sloty na pamäťovú kartu a nano SIM kartu.
Na hornej strane je už len 3,5 mm jack na slúchadlá a mikrofón. Na zadnej strane nájdeme 20,7 megapixelový foťák, ktorý fotí krásne fotky, točí 4K videá, ďalej tu je prisvetľovacia dioda, značka, aby sme vedeli, že aha, tu je NFC, a ešte logá Sony a Xperia. Sony ponúka niekoľko režimov fotoaparátu. Asi najviac budete používať Superior Auto, ktorý za vás nastaví foťák podľa fotenej scény. Za spomenutie stojí taktiež režim 4K, režim spomaleného videa, rozšírenej reality a mnoho ďalších režimov, s ktorými sa dá dobre vyhrať. Na záver by som chcel zhodnotiť, aká je podľa mňa Z3. Je to vydarený smartfón s dobrou pevnou konštrukciou, super výkonom, takže si môžete zahrať aj tie najnáročnejšie hry. Ako plus sú stereo reproduktory, foťák, dosť veľká baterka s hodnotou 3100 mAh. No našiel som aj nejaké to mínus. Zadná strana je zo skla a dosť sa na nej zachytávajú otlačky a po pár mesiacoch aj mikroškrabance. To nie je môj prípad, keďže ho mám len 3 dní, ale kamarát tam už nejaké škrabance má. Dá sa to vyriešiť nejakým silikónovým krytom. Inak hodnotím Z3 veľmi kladne a určite vám tento smartfón vrelo odporúčam. Tak, z tohto unboxingu je to už úplne všetko, ja dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, určite nezabudnite zanechať like, napíšte vaše postrehy a vaše názory k tomuto smartfónu do komentáru, ak chcete, môžete tento unboxing zdieľať. Ja sa s vami preto kľúčim, zatiaľ sa máte krásne a logout.